Začínajú sa správy po slovensky na programe Rádio televízie Stará Pazova. Dnes je 8. júla roku 2021. Maďarská vláda a premiér Viktor Orbán sú skutočnými srbskými priateľmi. Otvorene podporujú európsku cestu našej krajiny, hoci ich za to aj kritizujú. Vyhlásil to prezident Aleksandar Vučić na spoločnej tlačovej konferencii so svojím hosťom, premiérom maďarského štátu. Prezident Vučić nezabudol spomenúť ani veľký prínos svojho hostia a jeho vlád pri utužovaní medzinacionálnych vzťahov s vojvodinskými Maďarmi a pritom pochválil aj snahu predsedu vojvodinského parlamentu Ištvána Pastora. Na schôdzi s prezidentom Vučićom maďarský premiér Orbán ešte raz potvrdil, že neodmysliteľne podporuje našu krajinu a jej členstvo v Európskom zväzku. Pre občanov je dôležitá informácia, ktorú potvrdili po svojom stretnutí prezident Vučić a premiér Orbán, že časť rýchlotrate Belehrada-Budapešť od nášho hlavného mesta po Nový Sad bude skončená do konca roka. Úsek od Nového Sadu po Suboticu sa začne budovať v septembri. To nie je trať iba pre Srbsko, lež pre všetkých nás, aj Maďarsko, aj celú Európu. Je to trať, ktorá naše dve hlavné mestá spája s Viedňou a Istanbulom. Je to trať budúcnosti, vyjadril sa prezident Vučić. V priemyselnom parku v Indii otvorili novú prevádzku továrne Grundfos. Okrem 900 robotníkov, ktorí sú toho času zamestnaní, nová prevádzka otvorí ďalšie pracovné príležitosti pre tunajších ľudí. Pri otvorení staveniska bola prítomná aj premiérka Anna Brnabičová, ktorá obišla existujúcu prevádzku na výrobu rôznych druhov čerpadiel. Pri tejto príležitosti povedala, že vyše 500 miliónov eur boli priame investície v tomto vojvodinskom mestečku. Táto prevádzka znamená ďalších 20 miliónov eur investícií a umožní Grundfosu zamestnať vyše 1000 ľudí. Celosvetový počet obetí ochorenia COVID-19 prekročil hranicu 4 miliónov. Kríza sa čoraz viac mení na preteky medzi vakcínami a vysokonákazlivým delta variantom koronavírusu. Podľa najnovších údajov v Srbsku je novonakazených 97 osôb koronavírusom z 8000 testovaných vzoriek. Následkom vírusu o život prišla jedna osoba. Na území staropazovskej obce pšenicou bolo v jeseň obsiate 5,5 tisíc hektárov, z toho 2 tisíc hektárov v poľnohospodárskych družstvách a podnikoch, ostatné u individuálnych výrobcov. Hektárové výnosy sa pohybujú od 6 do 9 tón. Napriek vysokým horúčavám, poľnohospodársky výrobcovia sú dennodenne v poli, lebo je žatva aj na poliach staropazovskej obce v plnom prúde a nesmie sa prerušiť. Nepriaznivé a premenlivé poveternostné podmienky v priebehu výrobného cyklu vplývali na kvalitu a úrodu a v závislosti od pozemku, agrotechnických opatrení a termínu sejby. Hektárové výnosy pšenice sa pohybujú od 6 do 9 tón, hoci zdalo sa to sľubnejšie. A vlhkosť sa pohybuje. Bude tu od 9 do 12, už teraz riadkavo ponad 12%, znamená, že s tým môžeme byť spokojní. Dosť je toho drobného zrna, takže to nám robí aj tie primesy, takže tu možno troška poľnohospodári prejdú na obračunie, tak poviem zle. Sejba bola o 30% drahšia než predošlá a výkupná cena chlebového zrna je v priebehu samotnej žatvy vždy najmenšia. Je to dlhoročný problém. Matematika vraví všetko, keď zrátame všetko to, čo sme vložili po jednom jutre, takže 20 alebo 21 dinár závisí od kupního mesta, znamená, s tým nemôžeme byť spokojní. Pohľad na zlaté klasy na 5,5 tisíc hektárov v staropazovskej obci čoskoro úplne vystriedajú obrazy strnísk a patriční varujú, že je zakázané pálenie žatevných pozostatkov. Na staropazovskom námestí prebieha mini veľtrh kníh.
До 11 юла миловníci пекного слова си за вигідні ціни можуть купити популярні книги наших видавництв. От класиків це з діїни, популярну психологію, філософію до програму при наймлодших. Міні-велтер книг уже кілька років організує Старопазовська книжниця Доситея Обрадовича в співпраці з видавництвом «Отворена книга». Зляви са погибую від 15 до 50%. Людова книжниця ма ай в томто року свой кутик ай на пазовських базенах. В прибігу летних місяців потрібне є внашати до організму чим більше овоця, зеленіни, меней консумувати масне а сильне їдла. Лікарі говорять, що не треба уживати ані надмірне множство хладної води, а треба бути опатрені з клима зарядженнями. Правильно си давайте терапію, як ю маче, а вигибайте се довшому побиту на слунку почас найвечіх паляв. Пред нами є тропіцька ноц, гласує метеорологовія. Буде вельми тепло, ровнако, ако і зайтра пред полуднім. Пополудні však можна очекавати прибудання облачності зо западу а северу, где метеорологовія не вилучує місцеві лейки, ба ай нечас з крупобичим. Мрачна са буду пресувати на виход, але са на вечер розійду, также є мала шанса на зражки в Банаті. Вітер мірний, юговиходний. Найнижча теплота 20 ступнів, аж 28 в Вршці, ким найвища денна досягне ай 38 ступнів Цельсія. Ви сте слідували справи, вдяка за позорність, приємний звішок тохто дня, а приємну ще одну горуцу ноць.